Rodičia človeka formujú obaja, hej, ale u mňa tým iracionálnym momentom, ktorý ma formoval, bola matka, tá anima, tak by povedal Jung. Otec bol skromný človek, prostý, horolezec, miloval hory, bol to agronóm, prorokoval, že Slováci by mohli profitovať z pašienkárstva, z oviec a z toho, že to je tá naša, aj tá kultúra s tým súvisí. No a jeho vyhodili v nejakej akcii a išiel pracovať do prístavu. Hej. V tých spomienkach svieti tá prostota otcova. Áno, proste on mi bol príkladom nie tým, čo mi hovoril, ale ako žil. Dostal som nové korčule, hej, a otec ma učil brusliť, hej. A stále znela z ampliónu, ale to mi ostalo. Možno, že nie stále, ale pre mňa stále. A znelo. Hej, tento motív a ďalej, hej. A spieval taký hlas, ruský estrádny, spieval Začem ľúbiť, začem stradať. Áno. A toto som si zapamätal, že na čo milovať, na čo trpieť, áno, po rusky, hej. Hej. To je tá istá, áno. A ja som transformoval tú melódiu, ktorá sa zmení na internacionálu. A tým som vlastne chcel vyjadriť, že ako sa tá bezstarostná detská spomienka na otca, hej, zmení na ten symbol, ktorý môže predstavovať tú totalitu a to, čo mu zničilo život. Hej. Až po rokoch mi došlo, že ja som bol šťastný, že mám nové brusle a otec s tou ošuchanou aktovkou z prístavu, hej, po robote ma zaviezol na klzisko a učil ma brusliť. A čo on všetko musel prežívať. Človek odstavený od všetkého, hej, postavený na okraj spoločnosti. A došlo mi to, a preto som to aj venoval otcovi, tú skladbu Klzisko 1951. Dobrý deň, prajem. Tu je Juraj Hatrík, bývam na Dubnickej 2 v Petržalke a potreboval by som taxík práve z Petržalky do rozhlasu, hej, k pyramíde. V 50. rokoch vyletel otec do prístavu a v 70. rokoch na začiatku som ja vyletel zo zväzu skladateľov, z VŠMu, zošadiaľ, hej. Prestali sa hrať moje skladby. Hej, a chodili sme so Zelienkom na huby, na Záhorie a boli sme šťastní, lebo bolo dobré. No, bolo to možno jedno z najkrajších období aj z hľadiska môjho priateľstva, povedzme napríklad s Iliom Zelienkom. Hej. Že vtedy, keď nás nič neťažilo, keď sme neboli v tom kolotoči tej honby za úspechom a za príležitosťami, hej, ale boli sme odstavení a boli sme šťastní, lebo sme boli slobodní. Dieťa je veľmi záhadný prvok a ťažko riešiteľný a ťažko niekedy dešifrovateľný to dieťa v nás. Áno, lebo sa nechová podľa našich predstav. Preto vnáša do tvorby ten moment tej záhadnosti, tej nevyspytateľnosti a teda aj tvorivosti, lebo tvorivosť by mala byť nevyspytateľná.
Janko sa díva na oblohu aj na mesiac. Svetla sa bojím, sám len tam chodím, tvár bledú mám. A teraz idú tie zvieratka. Jeden mečí, druhý bučí, tretí bľačí ber. Sedí pani na kláte, tmavom čiernom kabáte. Nie som človek, predsa žijem, tiež som živý tvor. Áno. To je taký tichý akoby spev tej prírody, tých rastlín, zvieratiek, všetkých. No. Ja sa tak k úteku duše niekedy aj bojím, že niekto zo mňa spraví skladateľa, že Hatrik to je ten, čo písal pre deti. Ja som ten detský element poňal potom až tak archetypálne, až sakrálne, že to večné dieťa v človeku je pre mňa niečím, od čoho závisí vývoj človeka. V každom správnom človeku by mal zostať kus dieťaťa. Vedel som okúzliť deti z javiska. Hej. Bol som taký mediátor hudobný a taký akoby pedagóg, ktorý samozrejme ja vniesol som do toho inú paradigmu. Ja som mal pripravené spustu pesničiek a situácií a takých interaktívnych, do ktorých mohli deti vstupovať. Hej. Spievalo so mnou celé publikum. Zuzá! Kde je moje jablko? Neviem. Ukradla si mi ho. Nie. Ty zlodejka jedna. Výručka mi tu odložila krásne 2 jablčká na sviatok. Macocha sa pustila do Zuzanky. Zuzanka nič nechápala. Vedela, že krásne jablčko sa stvrklo preto, lebo nebolo darované z lásky. A otvárajú sa dvere a vchádza na zlostený Slanka. Zo všetkých reperov som dal do toho najviac. Aj tak som není král, ani hviezda, ale bastard. Stále som to istý vagabunda čávo, kedy iba som mal jazyk zadrtým bávom. Začína žiť v začiatku každé ráno. Stále som to ešte nedokázal, brácho. Stále sa ti viem pozrieť do tváre, dokedy kým neskapem. Moji študenti si budú pamätať, mnohí, že napred museli bez partitúry čo najviac o tej skladbe povedať a na nej spozorovať. Áno, že hovorím, tak napred mi povedz, ktoré miesta, hej, keby si bol slepec, áno, ktoré miesta sú teplé a ktoré miesta sú studené, hej, a kde cítiš, že sa to zohrieva a kde cítiš trhlinu, hej, kde to cítiš ako hladké, kde sa ti to vspiera, hej? Tak skoro by som povedal, hmatom sme ohmatávali skladby. Ja vidím zmysel, hádam, v tom neustálom hľadaní toho zmyslu. Áno? Že ma stále baví, hej, že ma stále vzrušuje ten problém morálky a hodnôt. Áno? Lebo tá anómia dnešného sveta taká, že však je to všetko fúga, aj tak žiadne hodnoty neestvujú. Hej? Keby tak človek žil, tak ja by som povedal, že by som to nevydržal, že by som určite umrel, alebo
by ma choroba skosila. A ja si myslím, že aj na to rakovinou som čiastočne a dočasne zvíťazil práve preto, že som stále veril, že veci majú zmysel a že hodnoty majú zmysel. Keď ste sa pýtali, z čoho čerpám ten pocit zmyslu. Z toho, že verím, že hodnoty existujú a že ľudskosť a tie kvality človeka, ktoré obdivujeme v umení a ktoré sa prejavujú cez umelecké diela, že majú svoj význam, hej? A že sú pre svet potrebné. Hej? Mne teraz ide hlavou všeličo, čo sa mi tu hralo, čo sa mi tu nahrávalo, hore som v režii sedával. Je to, povedzme, ako taká veľká záhrada, v ktorej niektoré bylinky a niektoré stromy som pomáhal sadiť a ktoré rástli aj bezo mňa. Ľudia si radi vytvárajú pocit zmyslu tým, že pripisujú veľkú dôležitosť tomu, čo urobili. Áno, že môj život mal zmysel, lebo som toto a toto a toto. A ja neviem tento pocit. Ja mám stále pocit, že som nič nespravil a nič neukončil a nič vlastne, že som ešte nepovedal to, čo som chcel povedať. Hej? A mám preto takú akoby motiváciu ten zmysel stále hľadať. Mnoho mojich skladieb sú ničotnosti. Možno, že aj ten celý Janko z Drievka, že pre niekoho je to ničotnosť, aby človek, ktorý má za sebou to, čo mám ja od 60. rokov a po hudbe, ktorú som naraz píšem riekánky a píšem pre deti a píšem jednoduché až naivné veci odrazu. Hej? A ja sa to nehanbím, pretože je to ten príbeh. Áno, chcem ten príbeh toho dieťaťa v sebe nejakým spôsobom uchovať a povýšiť. Lebo to, čo je v príbehu, to už je... To sa už ako dotýka večnosti, no. Aspoň trošičku. Moderato con tenerezza, čiže mierne a s nehou. Áno. Tak, dievčatá, vy viete, čo je neha, nie? Tak my sa to od vás učíme. Hej, do smrti. Tak s nehou, áno. To makon moto assai, to znamená dosť veľmi pohyblivo, áno. Ben ritmico e regolare, čiže veľmi rytmicky a pravidelne. Áno. Takže, ale to som chcel povedať, to moderato con tenerezza, ten výraz ešte není. Hej? Ja neviem, jak toto vám poradí Petra, ako robiť veľkú nehu. No, uvidíme. Hej? Vyskúšame. Oni ma majú radi, oni mi to teraz tak zaspievajú. Že? Tak nežne, ale ako keby som bola hluchá. Dobre, skúsme. Nie som človek, predsa žijem. Nie som človek, predsa žijem. Tiež som živý, tiež som živý. Nie som človek, predsa žijem. Tiež som živý.
Musíte cítiť až v kostiach, proste ako sprevádzate tou chromatikou tú melódiu, hej, ktorú majú soprány. Dobre. Sme pochopili, o čo ide, no len teraz to spraviť, no. Tak vám držím palce, no a ďakujem vám za prácu, áno. Keď zomrel B.B. King, tak som si spomenul na jednu chvíľu. Môj syn mi to kedysi predstavoval tohto. A bolo to takú jednu krásnu nedeľu letnú, alebo pozdno takú jesennú, také babie leto. A sme sa kúpali v Rusovciach a vracali. A on mi to hral a hovorí, toto je B.B. King. Áno. A je to jedna z jeho prvých pesničiek, ktorá sa volala Darling, you know I love you. Áno. A mne tá pesnička ostala a potom ma sprevádzala, ona ma normálne sprevádzala, keď som bol v narkóze a rezali mi tú nohu a robili mi umelý klb a ja som všade počul B.B. Kinga, ako spieva Darling, you know I love you. Ja ho proste obdivujem, ako sa jeho celá bytosť stáva tou hudbou. Proste to mám rád na interpretoch a aj na hudbe, ktorá sa stáva súčasťou človeka. On sa zmenil na tú pesničku. Nie som človek, predsa žijem. Nie som človek, predsa žijem. Tiež som živý tvor. Nie som človek, predsa žijem. Tiež som živý, tiež som živý. Tiež som živý, nie som človek, predsa žijem, stále veľa vody pijem. Tiež som živý, tiež som živý, tiež som živý. No áno, teraz to bolo pekné. Pekne, ďakujem. Ja som spokojný. Že tak ste to napísali pekne. Až na tú chromatiku, ktorá ešte Viete, no, s tou chromatikou budem spokojný až tak... Za rok. Tiež som živý, tiež som živý, tiež som živý. Tiež
Tak teraz to bolo super. Áno, teraz to bolo krásne, teraz to bolo na Ja som skoro platňu. spadla, nevadí? Áno. No vidíte, no, čo všetko dokážete. Ďakujeme. Petra, ďakujem. Aj my ďakujeme. Ďakujem, budem na vás myslieť. Ďakujem. Vypočutím diela nekončí vlastne jeho percepcia. Že to dielo je len do vás zasiaté, áno, a ono ešte je ako taký zamiesený chlieb ešte vo vás, hej? A ten upečený bochník vo vás sa zrodí až keď to nejak splyne s vašou bytosťou, s vašou dušou. A až tie skladby, ktoré sa stali súčasťou môjho ja, áno, až tie sú vlastne skladbami pre mňa, že?